Na začiatok by som rada povedala, že nie som cukrár, toto je môj druhý pokus s airbrushom. Aby som nemala zastriekanú celú podložku okolo torty, tak som si spodok formy obkreslila na papier a vystrihla. Papier som prilepila páskou o podložku. Ja som striekala 3 torty, ak by som striekala iba jednu, určite si vystrihnem menší kruh, aby sa skoro dotýkal torty. Tlak na kompresore som použila rovnaký pri všetkých troch tortách, aby som videla rozdiel. Začala som s pôvodnou tryskou a ihlou, vložená tam bola 0,3 mm. Nakreslila som si na papier čiaru a potom som skúsila trocha aj striekať, aby som videla rozdiel medzi tryskami. Tlak som používala stále rovnaký a snažila som sa dodržať aj rovnakú vzdialenosť. Keďže sa úplne inak farba správa na papieri a inak na torte, tak som si na skúšku spravila 3 rovnaké torty a každú zvlášť som striekala. Prvú som teda začala s 0,3 mm. Snažila som sa dodržať rovnakú vzdialenosť, aby bol vidieť rozdiel medzi tryskami. Skúsila som spraviť čiary, aby bol vidieť ten rozdiel. Stále rovnaký tlak. Ako ďalšiu som skúšala trysku s priemerom 0,2 mm. Takisto som skúšala striekať a takisto som si nakreslila čiaru na papier. Prvá výmena ihly a trysky mi trvala veľmi dlho. Chyba bola asi, že som si torty vytiahla naraz, čiže kým som zastriekala prvú tortu a vymenila trysku, tak druhá torta sa mi celá orosila. Na orosenú tortu sa mi striekalo veľmi zle. Myslím, že je to na kamere aj vidieť, ostali také kropaje na tej torte z tej farby. Nebolo to také pekné čisté. Takisto som skúšala čiary, aby bol vidieť rozdiel. Rozdiel medzi 0,2 a 0,3 nebol skoro žiadny. Osobne sa mi lepšie pracovalo s dvojkou. Stále rovnaký tlak. Ako poslednú som skúšala 0,5, tam bol ten rozdiel viditeľný. Osobne 0,5 by som využívala iba v prípade, že by som striekala veľmi veľkú tortu. Myslím si, že začiatočníkovi určite stačí 0,3 alebo 0,2. Ja som si vybrala 0,2, najlepšie sa mi s ňou robilo. Je možné, že som si ale roštelovala pôvodné nastavenie, keď som vymieniala trysku. Čo sa týka airbrushu, na kamere to vyzerá oveľa jednoduchšie, ako to reálne je.
Všetko si skúšam priamo na torte, pretože poťahová hmota sa chová úplne inak ako papier alebo ako nejaká maketa. Na záver, keď som dostriekala tortu, tak som si nožničkami odstrihla papier v podstate z každej strany, aby som ho dala dole tak, aby som sa nedotkla okraju torty a nerozmazala si tak striekanú farbu. Doteraz som ešte neprišla na to, ako to urobiť inak, aby som nemala celú tácku vlastne zastriekanú od farby. Skúšala som tácku aj poutierať, ale vždy som sa dotkla torty a rozmazala som si farbu aj na torte. Ostal mi v podstate len malý pásik okolo torty. Ďakujem za pozornosť, poteším sa každému komentáru, každému lajku a takisto odberu.